Tak sme dnes na dražbe, vážení občania, na akože dobrovoľnej, ale žiadna dobrovoľnosť tu nie je, pretože vlastnička nesúhlasí s dražbou. To je prvá vec. To si zapamätajte, že vy ste vlastne podpisom záložnej zmluvy sa mali vzdať svojich práv ako spotrebiteľ, keď ste si zobrali úver a podpísali ste záložnú zmluvu. A pritom je to v rozpore so zákonom, pretože spotrebiteľ sa nemôže dopredu vzdať svojich práv. Ale nejako to tak urobila tá banka alebo tá nebankovka, že do záložnej zmluvy napísala, že vy súhlasíte s tým, aby vám v budúcnosti, ak nezaplatíte 1, 2, 3 splátky, aby vám mohla banka za účasti dražobníka a licitátora vydražiť nehnuteľnosť vašu, ktorú ste založili, respektíve ktorá je zálohom pri záložnej zmluve pri podpise úverovej zmluvy. Takže môžeme, prosím vás, podať námietky? Každý má právo sa na tej dražbe zúčastniť a podať námietky. Mohli by sme podať námietky? Čiže pred nami sedí licitátor, ďalej tam sedí pani notárka, ktorí by chceli urobiť, teda vykonať dražbu a ktorí by vlastne mali záujem vydražiť vašu nehnuteľnosť. Zaujímavé je, že napriek tomu, že by došlo k porušeniu zákona, robí sa to v Slovenskej republike takýto kvázi nútený výkon, a to proti vôli občana, spotrebiteľa, ktorý je vlastníkom. Pričom máme tu zásadu, že nikto nemôže previesť viac práv, ako ich má sám. Je to judikované vyššími súdnymi autoritami. Máme tu aj také uznesenie Ústavného súdu, ktoré veľmi dobre pojednáva a podľa ktorého sa môžete všeličo dozvedieť, ako to s tými dražbami je. Takže zapamätajte si uznesenie Ústavného súdu Slovenskej republiky a spisová značka je veľké P, veľké L, bodka, veľké U, veľké S, 23/2014, pomlčka 18. Čiže ide o rozhodnutie pléna Ústavného súdu, ktorý rozhodol na návrh Okresného súdu Pezínok. Zhodou okolností aj táto nehnuteľnosť sa nachádza v okrese Pezínok a je tu záujem ju vydražiť. Čakáme na účastníkov dražby. Účastníkmi dražby sú tí, ktorí v podstate majú záujem dražiť. Prosím vás, sú zapísaní alebo zložili zábezpeku nejakí účastníci? Nezložili. Takže zatiaľ nevieme, keďže žiadni účastníci nie sú, či sa táto dražba bude konať alebo nebude konať. Už mnohokrát sa stalo, že od rokov 90. sa na Slovensku draží. Zo začiatku to boli akési pod takým názvom holandské dražby. Teraz sú tu v zmysle zákona číslo 527/2002 zbierky zákonov, zákon o dobrovoľných dražbách, teda dražby. Ale zapamätajte si niekoľko ustanovení z tohoto zákona, najmä ustanovenia o doručovaní, či vám v podstate boli doručované nejaké písomnosti od dražobníka, ale nielen od dražobníka, aj o samotného veriteľa, čiže banky alebo nebankovky, ktorá vám poskytla úver, alebo teda s vami podpísala aj záložnú zmluvu. Pretože záložnú zmluvu mohla podpísať aj s nejakou inou osobou, aj to vám dávame do pozornosti. To znamená, že podľa tohto zákona je dôležité, aby vám boli doručované písomnosti. Mnohokrát sa stane, že tieto písomnosti nie sú doručované a aj súdy posudzujú, že ide o fikciu doručenia. To znamená, že takáto písomnosť, tým, že bola uložená na pošte, vy ste si ju neprebrali z rôznych dôvodov, sa považuje za doručenú, pretože údajne sa vám mala dostať, respektíve jej obsah, do dispozičnej sfére. Áno, máme také ustanovenie v občianskom zákonníku, avšak
tuto ide trošku o rozpor so zákonom, preto hovorím trošku, pretože je to využívané aj súdmi, ale nemali by to robiť, pretože predsa, ak ide o vlastníctvo, ktoré je chránené ústavou Slovenskej republiky, malo by byť chránené a mali by byť chránené všetky úkony. Čiže už ideme dražiť? Prosím vás pekne, chceme podať tie námietky. Vyzvete? A máte tu účastníkov? Komu vlastne teraz prednášate? Nikomu, áno. Nemusíte to prečítať, ak nemáte tých záujemcov. No toto vidíte, čo sa to tu deje na Slovensku. Ale veď keď nemáte to komu ponúknuť. Občania, isto ste videli nejakú dražbu aspoň v televízii, že tam sedia nejakí záujemcovia, ktorí zložia zábezpeky a dvíhajú tie svoje lopatky s číslami. Pretože dobre, tak aspoň na Slovensku vidíte, ako sa to na Slovensku deje, áno? Nikomu nie je urobená ponuka. Nikomu. Nie, nemajú žiadnych. Oni robia... Dobre, robia takýto formálny úkon, aby potom v druhom kole mohli akože znížiť cenu. Ale nebudú môcť znížiť cenu, lebo neurobili ani znalecký posudok. Existuje taká pani znalkyňa Jankovičová, ktorá robí pre tieto dražobné spoločnosti znalecké posudky a pritom tie znalecké posudky nie sú pravdivé znalecké posudky, pretože nevidela tie nehnuteľnosti a podľa zákona o znalcoch, prekladateľoch a tlmočníkoch paragraf 17 to nie je znalecký posudok, lebo podľa tohto ustanovenia zákona znalecký posudok musí obsahovať nejaké náležitosti a vieme, že vaše znalecké posudky, ak ste nepustili znalcov do svojich nehnuteľností na ohodnotenie, neobsahujú prílohu, to znamená neobsahuje interiér ohodnotený. A súdy musia, ak by vám aj vydražili, takú dražbu zamietnúť. Takže vidíte, čo sa to tu deje. Nikomu formálne otvorili akože dražbu a prednášajú, čo sa ide dražiť. Pritom predmet dražby sám vlastník nedal do dražby, dokonca ho namietal, poslal námietky banke ako navrhovateľovi dražby. Takže toto sa tu deje. No a my tu čakáme, aby sme mohli podať námietky, kým tu... Ten pán sa volá licitátor. Aj o licitátorovi sú ustanovenia v zákone o dražbách. Licitátor je fyzická osoba, ktorá je spravidla aj zamestnancom dražobníka a tento práve porušuje zákon, a to ustanovenie paragrafu 39a občianskeho zákonníka, pretože ten hovorí, že ide o neplatný právny úkon, keď ho urobí fyzická osoba, ako tento licitátor, fyzická osoba, ponúka, ale tuto zjavne nikomu, teda ponúka cudzie nehnuteľnosti na škodu vlastníka, pričom dôjde, alebo by mohlo by dôjsť takýmto predajom ku škode v zmysle trestného zákona a k podvodu v zmysle trestného zákona, pričom by sa niekto mohol obohatiť na úkor vlastníka, a to v príčinnej súvislosti s touto dražbou. Môžeme ich podať? Dajte mi tie námietky. Môžeme ich podať. Dobre, môžeme diktovať? Nadiktujeme. Prosím vás ticho, lebo musíme nadiktovať námietky, áno?
Môžeme diktovať, pani doktorka? Vlastníčka podala námietky. Prosím? Diktuje, námietky vznáša vlastníčka, prítomná tu na dražbe, ktorej nehnuteľnosti ste označili ako predmet dražby. Vlastníčka, tu je vlastníčka, ukážte občiansky preukaz. Doneste občiansky preukaz. Hneď vám predloží občiansky preukaz. Nezabudnite nikdy vzniesť námietky na dražbe, pretože na ne bude prihliadať súd, ak by sa dražba uskutočnila. Najprv podajte písomné námietky, ako my sme podali písomné, a to banke a dražobníkovi obidvom, že nesúhlasíte s dobrovoľnou dražbou, pretože rozhodne nie je dobrovoľná. Aká dobrovoľnosť? Keď vaša dobrovoľnosť absentuje, vy nechcete dražbu. Nie je pochopiteľné, nie je to ani akceptovateľné, ani ústavne konformné, aby za dobrovoľnosť bola vyhlásená nútenosť. To znamená nútený výkon záložného práva bez súhlasu vlastníka. Nútený výkon záložného práva môže robiť len exekútor. Podľa zákona, exekútorský zákon, respektíve exekútorský poriadok. To už vieme. V Českej republike majú zákon aj o dobrovoľných dražbách, aj o nedobrovoľných dražbách. V Slovenskej republike my máme zákon o dobrovoľných dražbách a exekučný poriadok, kde dražbu realizuje exekútor. A všetko je pod kontrolou súdu. Ale tu v tomto prípade akýmsi exekučným titulom, respektíve titulom na vykonanie dražby by mala byť pohľadávka veriteľa, ktorú v zmysle zákona je povinný písomne vyhlásiť jej splatnosť a pravosť dražobníkovi. Čiže tento dokument by mal byť v podstate akýmsi právom na vykonanie tejto dražby. Pohľadávka, nezaplatené peniaze, nezaplatené splátky. Žiaľ, aj táto skutočnosť môže byť sporná a mnohokrát je, pretože ak ste si zobrali úver a nezaplatili nejaké splátky, tak zasa by ten veriteľ, čiže tá banka alebo nebankovka mala konať v zmysle zákona a to, čo sa tam dohovárajú? A to v zmysle paragrafu 53 odsek 9 občianskeho zákonníka. Ja ju zastupujem, pani. Zastupujem. Môže mať zástupcu, áno? V zmysle občianskeho zákonníka. Každý si môže zvoliť zástupcu. Takže vyhlásenie tejto pohľadávky ako právneho titulu na vykonanie tejto dražby by malo byť tiež v súlade so zákonom. Ja sa volám Kristina Ulmanová. Ulmanová. Ako Liv Ulmanová. Povedal si, že zastupujem. Áno. Môžem rozprávať? No, takže vlastníčka predmetu, ktorý ste označili, ako teda dražobník označil za predmet dražby, podala písomné námietky. Môžete pomôcť? Kto označil? Dražobník za predmet dražby
podala námietky písomné dražobníkovi, Hejpej SRO, a dodávateľovi respektíve navrhovateľovi dražby Slovenská sporiteľňa AS ústne vznáša vlastníčka tieto námietky. Má za to, že konanie je v rozpore so zákonom, a obchádzaním zákona pretože dražobník ani navrhovateľ dražby nerešpektujú právny poriadok Slovenskej republiky, súvisiaci s konaním dobrovoľnej dražby. A obmedzili sa výlučne na uplatnenie ustanovení zákona o dobrovoľných dražbách. Veriteľ vlastníčke nedoručil oznámenie o vyhlásení mimoriadnej splatnosti úveru ani oznámenie o začatí výkonu záložného práva a dražobník nedoručil oznámenie o dražbe v zákonom stanovenej lehote. Vlastníčka namieta neplatnosť právnych úkonov predchádzajúcich konaniu dražby ako i nesplnenie si ani len elementárnej povinnosti dražobníkom
a licitátorom vykonať dražbu na základe znaleckého posudku pretože dražobník neohodnotil nehnuteľnosti, ktoré uviedol ako predmet dražby v čase a v mieste dražby. A posudok, ktorý dal vyhotoviť ako znalecký posudok inžinierkou Jankovičovou ako znalcom číslo 121 lomené 2023, voči ktorému už vlastníčka podala písomné námietky pričom nejde o znalecký posudok, pretože v zmysle zákona o znalcoch, prekladateľoch a tlmočníkoch kde sú upravené v paragrafe 17 náležitosti znaleckej činnosti znalca a to znaleckého posudku, ktorý posudok číslo 121 lomené 2023 neobsahuje povinné náležitosti a to prílohy interiéru bytu, čo znamená, že nehnuteľnosti nie sú ohodnotené v súlade so zákonom a všeobecná hodnota je sporná, a to aj vzhľadom k porovnaniu podobných nehnuteľností a tiež sa má za to, že vykonaním dražby na základe takéhoto posudku by došlo k škode
príčinnej súvislosti s konaním dražby. Čo by malo za následok neplatnosť dražby. V zmysle judikatúry vyšších súdnych autorít. Súdov Slovenskej republiky. O znaleckom posudku číslo 121 lomené 2023 je možné uviesť, že ide o iný úkon znaleckej činnosti znalca a to posudok alebo odborné posúdenie, ale v žiadnom prípade nie je možné z obsahu tohto posudku uzavrieť, že ide o znalecký posudok. Ďalšou námietkou je porušenie ustanovení zákona o dobrovoľných dražbách pred samotným konaním dražby. Pričom, ak by sa aj dražba uskutočnila, dražobník, pretože nemá k dispozícii predmet dražby, by nemal čo vydražiteľovi odovzdať a došlo by k porušeniu ustanovenia paragrafu 29 odsek 1 zákona o dobrovoľných dražbách. V danom prípade ide o kolíziu záujmov dražobníka a vlastníka označeného predmetu dražby, pričom vlastníčka namieta, že dražobník nerešpektuje jej záujmy, pričom byt
slúži na sociálne potreby vlastníčky a jej rodiny a záujem vlastníka nemôže byť podradený ani záujmu dražobníka, ani záujmu veriteľa, čiže záujmy navrhovateľa dražby a dražobníka nemôžu byť nadradené záujmu vlastníka. Toto konanie vlastníčka považuje za v rozpore so zákonom, pretože ani záložný veriteľ, ani dražobník neurobili žiadny úkon na vyriešenie problému, ktorý mal podľa... Neurobili žiadny úkon? Áno, neurobili žiadny úkon na odstránenie problému, ktorý mal podľa navrhovateľa dražby vzniknúť. Pričom ide o nekalé konanie s poukazom na zákon o ochrane spotrebiteľa, európsku judikatúru, práva únie, vlastníčka vyzýva dražobníka, aby nepokračoval v protiprávnej činnosti, a to konaním druhého kola dražby, respektíve opakovanou dražbou, pretože vlastníčka si uplatňuje ústavné právo na ochranu obydlia, podľa ktorého bez jej súhlasu nemôže nikto vstúpiť do jej bytu a neobstojí ani údajná opora v zákone o dobrovoľných dražbách, že znalecký posudok
možno, že opora, že znalecký posudok možno vyhotoviť aj z dostupných listín ako materiálov na vyhotovenie znaleckého posudku pričom takéto vyhotovenie znaleckého posudku a ohodnotenie predmetu dražby nikdy nebude odrážať skutkový stav predmetu dražby. A poukazujeme aj na zásadu, že nikto nemôže previesť viac práv ako ich sám má, pričom navrhovateľ dražby mal navrhnúť dražbu cudzieho majetku podľa neho v zmysle predformulovanej spotrebiteľskej zmluvy, záložnej zmluvy, v zmysle podľa neho v zmysle predformulovanej, áno prosím, predformulovanej záložnej zmluvy, spotrebiteľskej záložnej zmluvy, v ktorej vlastníčka mala podpísať i splnomocnenie na jej zastupovanie pri predaji jej majetku v dražbe dražobníkom pričom ide o nekalú podmienku v zmysle smernice Rady (93/13) v zmysle smernice Rady 93/13/EHS z 5. apríla 1993 o nekalých podmienkach v spotrebiteľských zmluvách. V zmysle slovenského právneho poriadku občianskeho zákonníka
podľa smernice Rady. To už máme. Smernice Rady z 5.4.93. Áno, o nekalých podmienkach v spotrebiteľských zmluvách a v zmysle slovenskej právnej úpravy alebo slovenského právneho poriadku, ustanovení o spotrebiteľských zmluvách, sa v predformulovanej zmluve mala vlastníčka, spotrebiteľka dopredu vzdať svojich práv a tak ide o nepriateľnú podmienku. Pretože spotrebiteľ sa nemôže vzdať dopredu svojich práv, a to tým, ako v danom prípade mala v zmluve podpísať plnomocenstvo do budúcnosti na draženie jej majetku. Nikto nemôže byť zbavený svojho majetku len na podklade vyhlásenia veriteľa, osvedčujúceho výšku a pravosť a splatnosť pohľadávky. Ďakujeme, to je všetko. Dobre, čiže nakoľko nebol žiadny účastník prihlásený, tak teda vyhlásime za neúspešnú. Ďakujem za pozornosť. A zápisnicu zašlete poštou, áno, vlastničke, áno? Tak. Dobre. Ďakujeme pekne. Takže dražba neúspešná, občania, pretože sa neprihlásil žiadny záujemca. Avšak máme za to, že žiadna dražba sa nekonala a teda nebudú môcť urobiť druhé kolo a znižovať cenu nehnuteľnosti pre prípadných ďalších záujemcov. Občania Slovenskej republiky, podávajte prosím vás námietky a keď vám hrozí dražba, prípadne sa na nás obráte. My sme Centrum správnej pomoci a v podstate máme občianske združenia až vlastne vo všetkých krajoch Slovenskej republiky. Pozdravujem vás, držte sa, nevzdávajte sa. Vojnu vyhrá iba ten, kto sa nevzdá.